Dneska sme sa prišli spýtať expertov na to, čo znamená byť zodpovedným influencerom, pretože influencerom sa môže stať každý, aj keď to prináša riziko pre influencera a pre jeho publikum. Myslím si, že každý influencer by mohol tvoriť najviac to, čo ho baví a samozrejme to prispôsobiť publiku, ktoré ho sleduje. Správny influencer by mohol tvoriť, myslím si, že content alebo ten akýkoľvek obsah tým ľuďom, žiakom, komukoľvek, pre koho by to chcel smerovať. Myslím si, že je dobre sledovať aj influencerov možno v našom veku alebo v veku, teda v akom som, aby to bolo také primerané a vhodné. Taktiež veľmi neschvaľujem to, aby influencer, ktorý je už dospelý a má už nejaké iné názory, tvoril a ovplyvňoval možno mladšie publikum. Tam by som skôr išla, že je to vhodné, ak to je s nejakým úmyslom edukačným, edukatívnym alebo s nejakým vzdelaním, s niečím vzadu, čo môže pôsobiť na toho detského diváka alebo detské publikum, ale nemyslím si, že ak naozaj alebo často vidíme, že máme influencerov nejakých dospelých a už nejakých rozhľadených, ktorí naozaj sa snažia využiť to detské publikum, tú detskú silu a to, že je ich veľa a snažia sa to robiť cez niečo, čo nie je úplne také vhodné a dobré, ale vedia, že na tom môžu či už zarobiť alebo získať nejaké viac zištné hodnoty. Ako by sa nemal správať influencer na sociálnych sieťach? Myslím si, že by sa nemal správať hlavne takto, aby sa nepovyšoval nad ostatných, aby nebol arogantný, neurážal ostatných, hlavne, čo je dôležité, aby neklamal a zavádzal svojich sledovateľov a takisto, aby ich nemanipuloval nejakým spôsobom a nezdieľal nejaký nebezpečný obsah. Ako by sa mal vyjadrovať ten influencer? No myslím si, že hlavne slušne, nepoužívať nevhodné slova alebo vulgarizmy a takisto, aby nezabudol na to, že ho sledujú hlavne aj deti. Môže byť nebezpečné byť influencerom? Si myslím, že môže, lebo influenceri môžu spraviť veľa dobrá, veľa zla a keď niekto vytvára taký content, v ktorom šíri nejaké dezinformácie alebo nejaké nepravdy, tak on môže narobiť strašne veľa zla. No a keď takýto človek má followerov, ktorí mu tak slepo dôverujú, tak je to v tom prípade veľmi, veľmi nebezpečné, lebo tí ľudia začnú veriť niečomu, čo nie je pravda, začnú tie informácie potom šíriť ďalej, takže to môže byť potom problém. A môžeme veriť tomu, čo povie influencer? Stále platí to, čo učili aj nás, dôveruj, ale preveruj. Takže to, čo vás učíme aj na mediálnej výchove, že si overujte zdroje, je to niečo, čo robím stále aj ja. Bez toho sa dneska nedá fungovať v tom online svete. Takže keď si to overíme a zistíme, že sa tomu človeku dá dôverovať, verme, sledujme, followujme, pozerajme jeho content, keď nám niečo prináša, keď z toho máme niečo. A pokiaľ je to niečo, čo je také, by som povedal, trošku pofiderné, nedôveryhodné, tak od takého, nie ruky preč, ale mobil preč. V tejto reportáži sme sa mohli dozvedieť, ako sa stať zodpovedným influencerom alebo influencerkou.